Dostihová sezóna 2024 ide do finále. Jej posledný dostihový meeting bude už túto nedeľu 3. novembra. Na 13. veľkú oktobrovú cenu vás dnes v rozhovore pozveme s riaditeľom závodiska Bratislava Marianom Šurdom. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. Pán Šurda, celá tohtoročná sezóna sa niesla v znamení veľmi významného jubilea pre závodisko. Máte pravdu, bolo to 50. výročie od vzniku tejto dostihovej alebo turfovej organizácie profesionálnej, a vzhľadom k tomu, že som aj trošku skôr narodený, tak si veľmi dobre pamätám na tie začiatky a som veľmi rád, že závodisko sa po dlhých rokoch, najmä od roku 1993, keď vznikla Slovenská republika, etablovalo na medzinárodnej dostihovej scéne do dostihových štruktúr zahraničí, a myslím si, že aj vďaka podpore nášho zakladateľa ministerstva podhospodárstva a rozvoja vidieka môžeme svoju činnosť realizovať do dnešných dní. Pán Šurda, čaká nás posledný meeting tohto ročnej sezóny. Vedeli by sme už takto v predstihu zhodnotiť sezónu? Tak sezóna vcelku dopadla podľa očakávania. Solidné výsledky zaznamenali aj koniec zo slovenského tréningu. Vyhrali 2 z 5 klasických zápolení, aj keď treba povedať, že počas celej dostihovej sezóny dominovali v starom háji koniec Českej republiky, ale to nie je nič nového, pretože naši susedia spoza rieky Moravy sú absolútne hegemónom v rámci stredo- a východoeurópskeho regiónu, ale myslím si, že ani tie kone zo slovenského tréningu alebo od našich trénerov nepredávali svoju kožu lacno, a hlavne ma teší, že zaznamenali sme vyššiu divácku účasť ako minulý roku, takisto sme mali vyšší obraz stávkovej kancelárii. Koniec koncov nám pomohlo k tomu aj veľmi pekné jesenné počasie. Vlastne aj na poslednom dostihovom dni 20. oktobra bolo veľmi príjemne 16-17 stupňov, čiže to sú také atribúty alebo teda dôvody, že tá sezóna bola celku úspešná, ale viete, ako je to, že tým, čo sa nedarilo, tak sú sklamaní, tým, čo sa darilo, tí sú spokojní. Viete, to je jedna, je dostihová sezóna, 7-mesačná, je veľký seriál dostihový o koňoch, o ľuďoch, čiže tam sú rôzne tie mikropríbehy a všetko, čo s tým súvisí. Spomínali ste pekné počasie, vysokú účasť 20. oktobra. To bol 39. ročník Karpatskej ceny a z nej mal vzísť zimný favorit. Kto sa ním stal? Stala sa ním kobila Bel Ami so žiakom Tomášom Romanom. To je veľmi talentovaný jazdec, ktorý si myslím, že svoju kariéru bude ďalej rozvíjať v Nemecku, lebo teraz je už o neho veľký záujem. Myslím, že má na svojom konte zatiaľ 49 víťazstiev ako žiak, čiže naozaj má pred sebou, pokiaľ to vydrží z hľadiska toho, že aby ho poslúchala hlava, ako sa hovorí, tak ho čaká veľmi, veľmi slubná kariéra. Myslím, že aj v tomto roku vyhral v Nemecku na nemeckých dráhach 17 dostihov, čiže je to naozaj jeden veľký, obrovský talent. My sme v minulosti mali takého vynikajúceho jockeya Jozefa Bojka, ktorý vyhral takmer 1500 dostihov v Nemecku. Nemecké derby s Waldparkom v Hamburgu v roku 2011, má 53 rokov, teraz sa vlastne rozhodol pred mesiacom, že s najväčšou pravdepodobnosťou ukončí kariéru, tak Roman je napríklad jeden z jazdcov, ktorý by mohol pokračovať v jeho šlapajach, ale myslím si, že v tomto roku sa ukázalo niekoľko veľmi šikovných, talentovaných dvojročných koní aj zo slovenského tréningu, zo slovenského opatery, a dúfam, že budú nádejou do budúceho ročného klasického ročníka. Hovorili ste o tomto jockeyovi, že bol žiak. To je aká veková kategória? Koľko má rokov? Ja neviem, myslím, že má 16 alebo 17, uh-huh. Ale on sa učí na strednej odbornej škole v Prahe vo Veľkej Chuchli a pracuje momentálne u trénera Jižího Broža, ale pochádza zo Záhoria, a veľkú zásluhu na jeho výkonnostnom raste a vôbec na tom, že ho dostal ku koňom, je Ludovi Čebesta. To je jeden jediný človek, ktorý sa venuje výchove mladých jazdcov, a Záhorie, to je naša hlavná dostihová oblasť, čiže za to, ak sa im venuje tej mládeži, tak to si naozaj zaslúži veľké, veľké absolutórium. Čo nás čaká v nedeľu 3. novembra na veľkej oktobrovej cene? Tak dúfam, že kvalitné dostihy. Začíname už o 12. Na programe je 8 dostihov a v jedných dostihoch máme až 18 prihlásených koní, čiže možno, ak bude záujem dostatočný, to znamená, že zostane 18 prihlášok, tak sa dostihy rozdelia na dve oddelenia.
malo by sa objaviť na štarte takmer do 80 koní, no a veľká oktobrová cena, to bude taký, dá sa povedať, hlavný bombónik, rovina prvej kategórie na 2000 metrov o 7000 eur a veľkou favoritkou tam bude kobila Francis Gold zo stane Oze Rosa z Lisej nad Labem, nedaleko Prahy, a trénerka je Vendulka Korečková, bývalá úspešná jaskyňa, a práve táto Francis Gold je zatiaľ najväčším esom v jej krátkej kariére, ale pripomínam, že vyhrala slovenské derby a Oaks, to znamená, ako prvá kobila v histórii sa jej podarilo získať toto double. Myslím si, že už aj teraz je jednou z hlavných kandidátok na titul koňa roka, ale o tom vlastne rozhodnú až respondenti. Ale chcel by som ešte pripomenúť, že sú aj ďalšie dosti roviny druhej kategórie, predvojročné kone, prestaršie, a na svoje si prídu aj milovníci prekážkových dostiov, čiže v programe nebude chýbať steeplechase na 3800 metrov, kde na účastníkov bude čakať 15 prekážok, no a potom prútené prekážky na 2800 metrov, s tým, že stále nie je doriešený súboj o šampióna rovinového v sezóne 24. Zatiaľ vedie Jaroslav Linek, 14 víťazstiev, a druhý Jiří Palík, 12 víťazstiev. Sú to vynikajúci jazdci. Ak by sa to Linekovi podarilo, tak by získal 9. titul. Jiří Palík, ten v minulosti pôsobil veľmi úspešne v Nemecku, tak mal o dve paličky víťazné menej. Linek medzi tým je aj úspešným trénerom. A v kategórii trénerov rovinových dostiov je, myslím si, že viac menej rozhodnuté, že získa tento titul Zuzana Kubovičová zo Senice. A je to taký zaujímavý pohľad do histórie, lebo Kubovičová získala zatiaľ 5 titulov rovinového šampióna, takisto v minulosti aj Pavol Kalaš a Samuel Sokol. No a teraz Kubovičová bude už šampiónkou. To je jasné, že má dosť veľký náskok v prize money výhrach. Tak sa jej to podarí po 6. raz. Čiže sa dajme tomu odčlení od tých dvoch trénerov. Čiže bude vlastne tiež novou rekordérkou. Ak by som chcela prísť v nedeľu, má byť veľmi príjemné počasie opäť, spolu s deťmi, dá sa nejak časovo naplánovať, kedy bude tá veľká oktobrová cena? Bude to medzi 14. a 15. hodinou, ale ešte chcem povedať, že pripravili sme tzv. Rozlúčkový guláš pre najvernejších návštevníkov dostihov. Myslím, že sa to bude porcovať okolo 2:30. No a chcel by som ešte upriamiť pozornosť, že už 20. oktobra v našom areáli sme privítali tú výstavu Winter Wonderland, tú veľmi peknú expozíciu, čiže trošku je zúžený priestor tej hľadiskovej časti v areáli a myslím si, že to nerobilo nejaké väčšie problémy. Čiže platí nejaké obmedzenia aj čo sa týka parkovania? Alebo? Parkuje sa pred závodiskom, ale dosti končia o 4:05 a o 17:00 začína tá expozícia Winter Wonderland, čiže tam by nejaký problém byť nemal. Podujatie Winter Wonderland bude v areáli závodiska až do konca februára budúceho roku. Je to veľmi zaujímavé podujatie. Pozerala som sa, a čo ma zaujalo, je tam aj chodník prírodovedný, ktorý má naučiť deti, ako chrániť prírodu v meste. Áno, je to naozaj veľmi zaujímavá, pútavá akcia a musím povedať, že tí organizátori urobili maximum pre jej úspešný priebeh. Myslím si, že to bolo 23. septembra, keď prišlo spolu 26 kamionov do nášho areálu, tak to som bol úplne šokovaný, ale takou veľmi mravenčou robotou, tie exponáty a tak ďalej, tie sochy všetko pripravili. Nezabúdajme, že je tam aj 10 kolotočov pre deti a podobne. A čo je ale dôležité, že myslím, že je tam vstupné 14, 15 alebo 16 eur, ale to je vrátane all inclusive všetko. To znamená, že keď niekto príde s dvomi deťmi a chce, aby tam niekoľkokrát sa povozili na kolotočoch, tak je to vlastne v tej cene. Ale ja by som doporučil návštevu tejto expozície vo večerných hodinách. Teraz bola zmena času aspoň od 17. hodiny, otvorené do 21:00, lebo naozaj tie farby sú krásne. To úplne žiari a tie rôzne postavičky rozprávkové, Pinokio a princezné a ľadové medvede a žirafy a neviem čo všeličo. Tak naozaj je to taká pastva nielen pre deti, ale istotne sa to páči aj dospelým. My sme sa snažili, aby sa areál využil aj počas zimných mesiacov, lebo to je trošku taký nie celkom správny pohľad, že závodisko má byť otvorené pre Petržalčanov. Ono je, len tie si treba uvedomiť, že aj my sme podnikateľský subjekt, tie sa musíme snažiť o tržby, o výkony. Nie je to tak, že by sme
nemohli mať v tomto rezervy, no a práve preto sme urobili túto expozíciu Winter Wonderland, ale aj počas dostihovej sezóny, respektíve od apríla do októbra, je areál vždy otvorený od 10. do 20. hodiny, no a tento raz sme dali prednosť tejto expozícii a tejto výstave, ktorá paralelne beží v Prahe, v Letňanoch a Bratislavskom Starom háji. A bol som sa pozrieť sobotu podvečer alebo večer, tak som bol úplne prekvapený, že aký záujem bol obrovský o túto výstavu, tak dúfam, že tým organizátorom z Prahy sa to podarí, že bude stále tá návštevnosť slušná. Pochopiteľne tá návšteva od pondelka do štvrtku nie je taká vysoká ako cez víkend, ale s výnimkou štedrého dňa by to malo byť otvorené až do konca februára, čiže každý, kto bude mať záujem, tak sa môže na túto výstavu prísť pozrieť. Spomínali ste, že areál závodiska je v Bratislave bežne otvorený pre verejnosť a preto je verejnosť teraz prekvapená. V porovnaní ale so susednými metropolami Budapešť, Viedeň je areál závodiska zatvorený. Keby ste teraz išli, ja neviem, do Budapešti, do Berlína, do Varšavy, ja neviem, do Prahy, do Pardubic, to je úplne jedno, tak areál je zatvorený, to isté, ako keď jete na futbalové ihrisko niekde na Slovan a tak ďalej, viete, to bolo len také veľkoryse gesto, ale my ho stále akceptujeme, veď tie mamičky, deti, ja neviem, detské ihriska a tak ďalej, to všetko stále platí, len tiež si musíme uvedomiť, že my musíme, ja neviem, zhruba 950 alebo 1 milión eur vytvoriť tržby z vlastnej činnosti a nie je to také jednoduché, tak sa musíme trošku pozerať aj na tú komerciu a na tie komerčné účely, ale chcem povedať, že toľko tých návštevníkov za ceste zimné mesiace istotne na to závodisko nechodilo. Meetingom veľkej oktobrovej ceny sa tohtoročná dostihová sezóna 2024 ukončí. Predpokladám ale, že nebudete oddychovať a už začínate pripravovať tú ďalšiu sezónu. Áno, pretože už máme pred sebou návrh termínovej listiny na rok 2025, ktorú musíme koordinovať s okolitými krajinami, najmä s Českou republikou, s Maďarskom. Takisto nesmieme zabúdať, že nás čaká vyhodnotenie sezóny slávnostný galavečer v polovici decembra v Bratislavskom Technopole, ktorý je spojený s 50. výročím založenia tejto dostihovej inštitúcie. Finišuje publikácia vyše 300 stranová, ktorá si myslím, že bude na veľmi vysokej a kvalitnej úrovni. Hlavný redaktor alebo pracovník, ktorý píše tieto materiály, sa volá Martin Cap, to je renomovaný český publicista, ale narodil sa v Bystrici v Radvani a veľmi dobre hovorí po slovensky a tiež veľmi dobre sleduje aj slovenské dostihové reálie. Tých úloh je samozrejme oveľa viac, na to nie je toľko času, musíme začať pracovať s reklamnými partnermi na rok 2025 a tak ďalej, čiže naozaj niekto si myslí, že skončí dostihová sezóna, že u nás je voľno, vôbec to tak nie je. Takisto musíme dohliadať aj na túto výstavu Winter Wonderland, pretože predsa je to v našom areáli, čiže občas nejaké tie organizačné veci treba dotiahnuť a podobne. Čiže práce máme neúrekom a dúfam, že túto sezónu vyhodnotíme spoločnými sílami ako dobrú a musíme naštartovať na sezónu 25. Pán Šulda, veľmi pekne vám ďakujem za dnešný rozhovor a budem sa tešiť na ďalšie stretnutie, možno na tom gala večere. Ďakujem. Ak ste si doteraz nenašli čas na výnimočnú udalosť dostihov, máte tento rok už len jednu šancu. Uvidieť v nedeľu 3. novembra posledný dostihový meeting tohto ročnej sezóny. V areáli závodiska v Bratislavskom Starom háji sa uskutoční 13. ročník Veľkej oktobrovej ceny, na ktorý vás dnes pozval riaditeľ závodiska Marián Šurda.